Preto hokej nemôžeme začať nikde inde, iba v Košiciach na zimnom štadióne pri oslave majstra. Majstra, ktorý má tentoraz názov HC Košice. Na finálové stretnutie mali obaja súperi pripravené svoje tromfy. Išlo len o to, kto ich ako uplatní. Strelecký žolík Košíc Vlasto Plavucha sa vytiahol za prispenia spoluhráčov v rôznych streleckých podobách. Najlepší strelec Vlasto Plavucha, povedal by som vás, rozstrieľal. Či v prvom zápase, alebo aj v treťom zápase. Vy ste nemysleli na to, že by ste mu dali osobného strážcu? Ale tak tým pádom by, až by hrali tie dve formácie, tá prvá košická a trenčianska na osobnú bránu, tak ja si myslím, že nebolo by to z našej strany moc dobre a tam viazať obrannými činnostiami niektorého jedinca v prvom útoku by nebolo dobre, lebo tam je tá súčinnosť Kolník, Daňo, Ciger a my sme sa spoliehali viac na obrancov, Magic, Sekera, kdežto Vlasto Plavucha im v niektorých momentoch hry robí veľké starosti. A čím to bolo, že vlastne mu nechávali taký priestor tak na góly? Ako náhle dostane puk do jazdy, tak je už neudržaniu a v tej záverečnej fáze, finálnej fáze už potvrdia aj svoje strelecké skúsenosti. Ale vy ako obranca by ste mali, hádam, svojich obrancov motivovať k tomu, aby boli tvrdí v osobných atakoch. To je, dám vám za pravdu, lenže ja ten hokej na ľade už nehrám a tam už sú iní hráči. To, čo ste predviedli v Trenčíne v prvom zápase, to bolo húzlo strelecké. Vy ste necítili tlak Trenčanov v nejakom osobnom bránení? My sme hrali na tú prvú päťku, ktorá sa snažila rozhodnúť ten zápas a mali sme vlastne otvorené dvere dozadu. Oni nás veľmi tak nebránili a tým vlastne sa vytvárali aj tie šance a padali góly. Ďalším tromfom, o ktorom Trenčania vedeli, no poradiť si s ním nevedeli, bol Jaromír Dragan. Či už ho ostreľovali sprava, zľava, spredu, alebo chceli oklamať zozadu, 31-ročná opora Košíc výrazne žiarila. Keď už zlyhali hlavné trenčianske tromfy, aspoň z kolien zodvihli mužstvo Jánoš a pred záverom prvého stretnutia ešte obranca Hecel. Lenže na dvihnutie zástavy do víťazného ťaženia sa nenašiel nikto. Už tu akoby sa lámala trenčianska hokejová pýcha, ktorou kráčali hráči Dukly počas sezóny po slovenských štadiónoch. Dukla a trenčianske hľadisko boli šokované aj v druhom zápase. Richard Čechný, Miroslav Ihnačák a Ľubomír Rybovič to boli esá tejto hry, ktoré vyťahli Košičania hneď na začiatku. Myslíte si, že ten spôsob boja, ktorý uplatnili oni proti vám, bol rozhodujúci? Alebo bola to viac vaša neschopnosť prelomiť tú ich obrannú taktiku? Tak v niektorých tých ofenzívnych činnostiach samozrejme stroskotovali na ich zodpovednej defenzívnej hre a
dá sa povedať, dosť ťažko sme sa presadzovali cez ten zónovú obranu, no ale samozrejme tie chyby sa nevyskytli v tomto systéme, vyskytli sa pri individuálnych chybách niektorých našich hráčov. Áno, práve kľúčoví hokejisti Trenčínu vo finále zlyhali. Len málo bolo takých okamihov, v ktorých by prekvapili súpera, v obrane ho rozobrali. Ak už aj, ako v druhom zápase v podaní prvej formácie a Koľníkových gólov, bolo už neskoro. A navyše Košičania vždy okamžite kontrovali pripravenými tromfami menom Šechný, Ihnačák, Vorobel a ďalšími. Záujem o tretie finále Extraligy prevyšoval Vary aj 10-násobne kapacitu Košického zimného štadióna. Úmerne tomu vzrástla aj cena vstupeniek. Objavili sme aj ich 350 korunovú hodnotu. A tí, ktorí vstupenky mali vo vrecku, prichádzali spokojní. Pre istotu, aby sa nebodaj nedostali do haly nežiadúce predmety, bolo treba robiť aj kontrolu batožín. Podstatnou predohrou tohto večera však bolo, že hľadisko sa zaplňalo ľuďmi naplnenými optimizmom. Nad smutkom funkcionárskej skupinky Dukly Trenčín prevládalo nadšenie zo zisku majstrovského titulu mužstva HC Košice. Áno, športový boj prináša aj radosť a smútok. Tento finálový extraligový súboj bol krásny. Hoď aj so sklonenými hlavami Trenčania lepším zablahoželali, uznali vyššie súperové kvality, lebo tie rozhodli o treťom majstrovskom titule košických hokejistov. Po dvoch federálnych je tu prvý slovenský. V tej eufórii na chvíľu zastal čas krásny, keď kapitán majstra prevzal od predsedu Slovenského zväzu ľadového hokeja Jána Mitošinku trofej a medailu pre najlepších. A tréner ocenil dôstojnosť tejto chvíle po svojom. Toto sú tie bezprostredné pocity. Povedzte svoje vyznanie k tomuto titulu majstra Slovenska. Je to ešte krajšie ako v 86. roku. Asi som starší, tak to viac prežívam. Počúvajte, vy ste nikdy nezapochybovali počas týchto troch zápasov, že by to mohli súperi otočiť? No, za stavu 2-0, keď sme vyhrali Trenčín, som už tomu mužstvu veril. Toto už je nie pot, to už je to šťastie šampanského.
Teda povedzte vy, nakoľko vás motivoval tento zápas a vôbec celé to finále k tomu, aby ste podali maximálne sústredené výkony? Nemôžeme hovoriť, že len tento zápas alebo či finále. Sme všetko profesionálni hráči a každý musí celú sezónu podávať čo najlepšie výkony. Ja myslím, že je dobré, že naše mužstvo chytilo teraz v záveru tú správnu formu a myslím si, že titul je zaslúžený v rukách, lebo sme vyhrali 3-0 a to už niečo hovorí. Nebolo to také obojstranné, že na jednej strane mužstvo bolo v dobrej pohode a vy ste sa takisto naladili na dobré výkony? Môže byť aj to, ale môžeme povedať aj druhú vec, že vychádzali sme podľa mňa z výhodnejšieho losu, lebo sme skončili na druhom mieste a sme hrali obidva zápasu von a ja si myslím, že to bolo pre nás výhoda. Vy ste osobne nikdy nezaváhali v priebehu týchto troch zápasov, že by prípadne vás mohol super zlomiť? Každý super nás môže zlomiť, ale musíme sa o to snažiť, aby to nedokázal. Tak toto bol jeden zo strojcov majstrovského titulu a ďalší strojca je Vlasto Plavucha. Keby ste mali zopakovať, dajme tomu 10 krát, ten tretí gól, jednoručný, pravou rukou, koľkokrát by ste, dajme tomu, z toho mohli dať gól? Zo 100 krát ani raz. Už sa vám niekedy niečo podobné podarilo? Ešte nie. Povedzte, vaše strelecké méty, kde sú nasmerované? Toto boli také vrcholy, alebo máte ešte niečo iné v talóne? Ja hrám každý zápas tak, že koľko gólov sa dá dať, toľko treba dať. Nie ničo vyberať. Vy ste mali nejaké také momenty, kedy by ste trochu klesali, povedal by som, na duchu v týchto zápasoch? Vo finále? Áno. Ani chvíľu. Čo vás držalo nad vodou, alebo proste v tých výškach? Kolektívny duch. Kto ho vytvoril? No ja si myslím, že všetci. Nie nikoho vyberať. Všetci chceli vyhrať, všetci aj vyhrali, všetci sa spoločne radujeme. Vidno. Takže radujte sa ďalej. Pán primátor, vy ste stáli niekedy na korčuliach? Hral som len takú malú okresnú súťaž v Medzeve, ale toto je čosi iné, ale fandil som vždy tomu hokeju a som veľmi rád, že sa to práve naplnilo znova v Košiciach, aj keď v rámci Slovenska, ale o to je krajšie. Ale Košičania sa práve v Medzeve pripravovali na tento rozhodujúci tretí zápas, viete o tom? Ja viem, že duševná príprava v tom Medzeve asi bola dobrá, keď je taký výsledok. No ale teraz bude určite aj na vás, aby ste Košiciam prispeli na to, aby to nebolo ten titul v tejto šope, ale aby bol v krajšej hale. Hanbíme sa za to, ale dúfam, že naposledy, že o rok, o dva už sa nebudeme hanbiť. Bude tu nový štadión a ja sám sa o to pričiním. Takže do dobrej šopy sa zišli 3 tituly, 2 federálne, 1 slovenský, a nech v tých krajších, väčších šopách sú ďalšie slovenské. No ja si myslím, že Slovensko ako také a špeciálne Košice aj kvôli národnému mužstvu potrebuje jeden pekný stánok a práve Košice to potrebujú. Bol večer 20. marca 1995, posledný deň tejto zimy. Nasledujúce prebúdzanie do jary malo v Košiciach krásnu podobu oslávy. V prvý jarný deň sa aj trénerovi majstra bolo treba pozrieť na miesto, kam chodí oddychovať, naberať novú energiu, pretože trénerská práca vyzerá na oko veľmi zaujímavo, ale je aj dostatočne náročná. A v sezóne hokejovej na tento oddych je času veľmi málo. Takže teraz vlastne budete mať čas aj na obrábanie tejto záhradky. Tak ešte včera po finálovom zápase som si to tedy myslel, že bude mať časť. Majstri Slovenska, bola veľká eufória oslavy, ale asi hodinu po treťom finálovom stretnutí ma zavolal pán predseda Slovenského zväzu ľadového hokeja Mitošinka a tréner národného mužstva pán Šupler a vyzvali ma, či príjmem ako
funkciu jedného z asistentov pri národnom mužstve Slovenska. No. Určite to pre mňa veľká podstata, tak som dlho nerozmýšľal a som to prijal. Tu sa natiská aj taká otázka, čím vás vlastne hokej priťahuje? Tak svojou rýchlosťou, dynamičnosťou, menením situácie. Nikdy nemôže byť človek istý, aj keď vedie 3-4-0, že vyhrá. Proste je to pekná hra a ja si myslím, že som stále mladý tým, že robím medzi mladými. Na striedačke pôsobíte ako optimista. Ste v skutočnosti optimista, alebo aj pesimistické myšlienky vás niekedy prepadnú? No, ja si myslím, že som optimista, ale nevyzerá to tak, vyzerám na tej striedačke, veselý a tak ďalej. Vrie to vo mne a hovorím, že zápas je pre mňa rozhodnutý až vtedy, keď rozhodca zapíska koniec. Verili ste, že Košice budú majstrom, dajme tomu na začiatku sezóny? No, na začiatku sezóny sme mali pripravené nejaké posilenie kádra, ktoré nám nevyšlo, ale i tak som veril, že keď sme tú súťaž dobre rozbehli a ten Trenčín nám nijak neunikal, odohrali sme s ním veľmi dobré zápasy, že sa popasujeme s tým Trenčínom o titul, to som pevne veril. Čím to vlastne je, že vás hráči berú, že rešpektujú vaše príkazy a že ich dokonca teda plnohodnotne plnia aj na ľadovej ploche? Ja si myslím, že sme vytvorili takú symbiózu, že proste ma berú, ako by som bol jeden z nich a s nimi to konzultujem, to, čo chceme urobiť, lebo mám tak stále myslím a tak hovorím hráčom, že pokiaľ len ja budem chcieť niečo robiť a oni nie, že sa nám to nepodarí. Že musíme všetci chcieť a vtedy ten výsledok sa dostaví. Už aj tým, že máte takýto pozemoček a že ste sa usadili v Košiciach, hovorí o istej stálosti, ale trénerská stolička to je taká nestála pozícia. Čomu pripisujete, dajme tomu, výmeny trénerské? Beriete to ako samozrejmosť, alebo máte niekedy aj zatrpknuté myšlienky pri odchode od niektorého mužstva? Tak ja zatiaľ som šťastlivý asi, že stále som odchádzal od mužstva, až keď mi skončila zmluva. Takže nemôžem mať nejaké zatrpnuté myšlienky. A tréner, ja si aspoň myslím, a zhodujú sa so mnou aj mnohí kolegovia, že proste keď je pri mužstve už 3 roky, že už tí hráči presne vedia, čo urobí, čo povie a je dobré aj nejaká zmena trénera, aj pre toho trénera, aj pre mužstvo. Máte nejakú najvyššiu métu pred sebou trénersku? No teraz už len pomôcť k tomu, aby národné mužstvo vyhralo skupinu B.